V ten večer, ako by som to bol tušil. Nestihol som posledné metro, ktoré akurát začínali kopať. Musel som sa vrátiť domov autobusom. A pritom vonku bola taká tma, že až za nechty zachádzalo. Priblížil som sa k zastávke. Pohľad neveštil nič dobré. Ľudia tam stáli, čakali a niektorí už ani to nie. Dvaja starci, jeden dokonca s barlami, človek s obsom, zo pár chalanov, niekoľko dievčat a ďalších sotva 50 ľudí. To bola zostava, ktorá spolu so mnou čakala na prostriedok mestskej hromadnej dopravy. Sedieť nebudem, napadlo mi. Autobus už i tak príde plný a dnu sa dostanú iba tí najodvážnejší a špekulanti. Vtedy som začal závidieť tomu človeku s tým psom. Je to dobrá vec mať so sebou nejaké zviera. No čo už, daj ako to prestojím. Domov to mám 6 zastávok, aj keď bývam na konečnej, vždy ich pre istotu počítam. Človek nikdy nevie. V tom sa za zákrutou ozval známy zvuk a zjavila sa ona. Harmonika. Výborný spoj, hlavne v mestách a v zime. Šofér, známy srandista, sa prehnal okolo nás 40-kou, asi 20 metrov od nás zastavil. Občania sa rozbehli za ním. Ak je pravda, že dobrých ľudí sa všade veľa zmestí, tak na tej zastávke sme stáli sami anieli. Za neuveriteľne krátky čas sme boli všetci dnu. Teda všetci. Až na jednu babku, ktorej akýsi zlomyselník povedal, že o 22:40 ide 33 a úplne prázdna. Babka si sadla na batoh a čakala. Lenže 33 sem už 12 rokov nechodí. Ale neodbočujme. Autobus sa pohol. My o chvíľu tiež. Vo vnútri bola taká tlačenica, že ešte aj šofér musel stáť. Každý sa chytil, čoho sa mohol, alebo koho mal po ruke. Ja som mal po ruke krásnu, krehkú, pôvabne jemne zaoblenú lebku. Tak 40-ročného svetáka, ktorému sa podarilo sedieť. Ako a za čo, to na moju dušu neviem, aj keď som ho 2-krát udal. Medzi tým si akísi cholerici začali štikať lístky. Šofér srandista už na ďalšej zastávke nezastal a do mikrofónu, ktorý nefungoval, nám oznámil, že stojíme až na konečnej. Ľudia začali nadávať, iba starček, ktorý nastúpil za mnou, bol spokojný. Podarilo sa mu nalepiť na mladé dievča a teraz stál za ním a rukami sa ani nemusel ničoho držať. Ale držal sa. Oči mal slastne privreté a trochu pobledol. Ktorej si mladej fešande prišlo zle. Muž, čo o sebe vyhlásil, že je doktor, jej nasadil 5, 10 a 20 umelých dýchaní. Potom sa tam vystriedala celá mužská časť autobusu. Konečná sa vďaka šoférovi, ktorý medzi tým v rámci šetrenia zhasol svetlo, blížila neuveriteľne rýchlo. V tej tme som cítil, ako mi ktosi z vrecka nohavíc berie peňaženku. Neváhal som a urobil som to isté. V autobuse začal kolobeh. Postupne sa ku mne dostávali náhrdelníky, hodinky, obrúčky, dámska bielizeň, pes, keľňa aj s majiteľom a nakoniec aj barly. Je mi zima, kričal akýsi hlupák, ktorý nekradol a preto tam zostal iba v kravate. Šoférovi sa asi zaseklo riadenie, pretože sme v rýchlom slede navštívili mestský park. V športovej hale sme si prezreli účastníkov šachovej olympiády a urobili sme nové kodové dvere v byte pokojne večerajúcej rodiny Ivana Lexu. Dvaja šachisti, ktorých sme odobrali od simultánky, tu od nášho predného skla odprkli a s chuťou sa pustili do jedla. Konečne sa zjavila konečná. Revízorka konečná.
Táto statočná žena si plnila svoju čestnú funkciu aj v týchto ťažkých, takmer neľudských podmienkach. Našťastie ju dáv stihol ušliapať skôr, ako vytiahla odznak. Blížila sa posledná štácia. Srandista šliapol na brzdu. Keby bolo kde padnúť, tak by sme aj padli. Takto sme však stáli a išli neochvejne ďalej. Vďaka pol metra hrubej vrstve blata na našom novom sídlisku sme verili, že zastaneme. Kolesá spomalili. Zabárali sme sa. Doktor povedal, že napíše premiérovi ďakovný list. Spoj zastal, dvere sa otvorili. Ľudia začali padať, už mali kde, a skákať do blata. Starec invalid použil barle ako chodúle a tackal sa preč. Ten druhý so slastne privretými očami vypadol spolu s dievčaťom a zostal ležať. Veď on zomiera! Zakričal doktor, hoci nám ostatným to bolo jasné už dobrú polhodinu. Bolo to krásne, zašepkal starký plačúcemu dievčaťu a skonal. Ľudia sa brodili domov. Chlap, čo tam bol iba v kravate, sa natrel blatom a plazil sa preč. Pozrel som na opusteného ležiaceho so slastne privretými očami. Tak aspoň niekomu sa to páčilo, pomyslel som si. Zobral som mu z ruky neštiknutý cestovný lístok a potichu som odchádzal domov.